veľmi skoro. O 7:30 to bolo. A dneska nás čaká deň s hudobnou pedagogičkou a budeme nacvičovať asi až do večera tieto naše duety. Takže sme zvedaví, dokedy tu budeme sami. 7:30 to je tvoj bežný čas na vstávanie? Nie. Musí pomáhať budík? Nie, pomáha budík, no. Viackrát. Možno aj vy finalistov Superstar spájate so slávou, popularitou a peniazmi, ktoré vlastne ešte ani nestihli zarobiť. To je však omyl. Nemyslíte si, že ich jedinou povinnosťou je zaspievať na piatkovom finále a potom už len svojou prítomnosťou osviežiť čo najväčší počet párty. Závidieť im naozaj nie je čo. Týždeň majú nabitý povinnosťami a tvrdou prácou. Dnešný deň sme odštartovali v hudobnom štúdiu Slovenskej televízie s hlasovou pedagogičkou Alenou Čermákovou. Katka, ideme na to. A postupujte sama vyššie. Dobre? Ideš ty? Dobre, a toto boli iba také v podstate náznaky rozospievávania. Najprv sme cvičili dých, sme uvoľňovali dýchanie z toho stresu, ktorý máme a potom sme robili také cvičenia z rokovej školy na preklepávanie týchto dutí, na uvoľňovanie jazyka a potom sme sa pokúsili spievať niektoré polohy vo falzete, kedy sa hlasivky predĺžujú, uvoľňujú a pripravujú sa k tomu veľkému výkonu v prirodzenom hlase, to je hlas, ktorým rozprávame. Súčasťou dokonalého vystúpenia na piatkovom finále nie je len spev, ale aj príťažlivá vizáž. V kostymérni, ktorá môže oku amatéra pripomínať luxusnejší second hand, sme zastihli pri menšej výmene názorov Roba Miklu a stylistov Danu Kleinert a Miša. Dáš s tým, že budú robiť všetci problémy a potom si to rozmyslia, že teda zistia, že nebudú robiť. Ich neukecaš, lebo keď vidíš, ako sa tvária seriózne a proste vidíš, že je to v očiach, že začneš rozprávať niečo a ono sa na teba pozrie takým, že no dobre, povedz si, aj tak to bude po mojom akože. Ale musíš uznať, že sa nechám vyrozprávať, ako to je pozitívne, nie? Od teba sa nechám stylovať veľmi rád. Ty koľky proste fakt ukeciateľ. Robo pôvodne trval na sukni. Sukňa ale samozrejme neprešla. Nakoniec sa nechal presvedčiť na veľmi decentné tričko, ktoré malo na Roba až príliš dlhé rukávy. O pár miestností ďalej v produkcii si Tomáš Bezdeda pochutnával na koláčoch od diváčky zo Žiliny. Mne tam prišla taká hrba listov, ale koláče nie. Prvýkrát, že? V súvislosti s Tomášom by som si dovolil poslať pozdrav na jeho súčasnú a moju bývalú strednú poľnohospodársku školu v Žiline. Medzi tým sa k nám pridala Zdenka Predná, ktorú zaujala repríza prvého špeciálu Extra o Superstar. Zdeninka, ľúbim sa ti? Nechce, normálne ma nechce. No moje bola. A chceš moje boa? Nechci. Nejde ma Dobre, Toško, prosím ťa, odvez ma na styling, nech ma to robia, dobre? Ďakujem, čaute. Čau. Čaukos. Ahojte. A teraz sa dobre pozerajte. Takto to dopadne, keď kameraman nedáva pozor na kameru a nakrúcať začne Katka Koščová. Ja to neviem, chlapci, vy ste dobre spravili. To ste takto zverili? Nikto nás nepýtal. Ja to môže zle dopadnúť toto. Že nikto sa nás nepýtal. Katke sa trasú ruky. Toto sú stále exkluzívne zábery nakrútené Katkou Koščovou. Miláček. Áno, Katka. Práve toto budem mať oblečené pri Katke Koščovej. Správne povedala, že nosím trenírky. Otvor. Červené dnes. Aj toto sú exkluzívne zábery Katky Koščovej a aj tieto. A exkluzívnych záberov Katky Koščovej už bolo dosť. Ďalšou miestnosťou, v ktorej sa finalisti zdržiavajú, je tzv. Detská izba. My sme tam zastihli Martinu Schindlerovú s veľmi zlou náladou. Chcela si na chvíľočku zdriemnuť. No snažila som sa chvíľu, ale ja som taký realistický optimista, takže dnes už asi nebudem spať. Kostýmy sú už vybrané, pesničky nacvičené, práca v televízii sa pre túto chvíľu skončila. Povinnosti však zďaleka nie. Nasleduje rýchly presun do Bratislavského domu sociálnych služieb. Správni hostia nechodia na návštevy s prázdnymi rukami a naši speváci to vedia. Viac ako 200 deťom priniesli niekoľko plných vriec plyšových hračiek. Spievala sa hymna Superstar, odpovedalo sa na zvedavé otázky a samozrejme podpisovali sa aj fotografie a pamätníky.
S podpisovaním súvisí aj ďalší bod programu, verejná autogramiáda. Vreskot, omdlievajúce dievčatá a vzrušené výkriky. To na svojich autogramiádach zažili len Beatles a Elvis Presley. No a samozrejme finalisti Superstar. K spevákom sa však nedostal každý. Nepomohli ani úteky zo škôl a niekoľkohodinové čakanie. Náš štáb oslovil obetavý otecko so skvelou ponukou. Za podpisy spevákov nám ponúkol 200 korún. Po lístkoch na finálové prenosy sa tak začalo kšeftovať aj s autogram kartami. Prvý autogram som dala mojej kamarátke spolužiačke a to zo srandy. Jedno dievča chcelo na tanga, ale bolo ďaleko a bol som rád, že bolo ďaleko. Najskôr práca, potom zábava. Asi nič lepšie nevystihuje deň finalistov Superstar, aj keď pre niekoho je práca zábavou a zábava prácou. Najobľúbenejšou časťou dňa je jednoznačne večer na hoteli. Keď sme už večer na hotelovej izbe a môžeme si len tak vylihovať v posteli, pozrieť si film, prečítať si listy, čo sme dostali a tak ďalej a venovať sa SMS-kam, že konečne môžem odpísať známym a kamarátom, tak to sa mi už tak páči, že už je také uvoľnenie. Večer na hoteli je naozaj veľmi fajn. O tom je už ale ďalší príspevok extra. Sa večer po hotelových izbách našich finalistov flákala jedna chutná blondína, sme odhalili len my. Bola to Rika Judíniová. Finalisti Superstar trávia väčšinu času spoločne už pekných pár týždňov v ich domovom hotel. Pravidlá súťaže sú ale neúprosné a keďže je každý týždeň o jedného menej, v hoteli je smutnejšie. My ale máme radi zábavu a tak si na nich spomenieme, keď boli ešte v celkom slušnej zostave. Prepadla som ich v jeden štvrtkový večer. A my ideme skontrolovať, ako si nažívajú v hoteli. Finalisti sú ale prísne strážení, to ale určite viete. A tak pohľad na sama, ktorý si pochutnáva na chutnej večeričke, môžeme súdiac podľa davovej psychózy, ktorá zachvátila Superstar, nazvať pokojne exkluzívny. Dostať sa na izbu finalistov je výkon nadľudský, ale vonkoncom nie nemožný. Bruno ich predčasom prešacoval s chyžnou, ale extra si vybralo spoločnosť lepšiu. Rovno samotných finalistov. Poďme. Ja som v poriadku milovný, takže ja s tým nemám problém. Daj moja skriňa. No, mám svoje veci. Samo je relatívne poriadku milovný človek, poriadok som zaznamenala aj v kúpeľni. Čo tu ale robia dve zubné kefky? Ja mám dve, lebo táto už je taká pol, takže... A keď sme mu už tak pekne prešacovali izbu, pozreli sme si aj mobil. Samka, viem, že ti asi leziem na nervy, ale prosím, naozaj potrebujem vedieť, či sa nájde pre mňa jeden lístoček. Od svojej lásky máš tam niečo? Ja ti pošlem SMS-ku za teba. To nebudem čítať taký. Jednu ukáž, jednu iba. Tak si musím najprv pozrieť. Pozerám, to nič nemám. No, to som doteraz si mal. Nie, toto sú také, nie, toto nie. SMS-ky od priateľky Majky ale statočne zatlkal. Pokračujeme teda ďalej. 305 je Tomáš, 304 je Katka a 301 je Martina. Áno, a ostatní? A Robo je tuto. Nič. Aha, to je to 306 sa mi dá. Robi servo. Ideme my k tebe. Si takáto ohodená a teraz ku mne na izbu ideš? Ideme k tebe. Ty, kokso, to je dobré. A ja mám bordel, ale To nevadí, čo my to ideme skontrolovať. taký zdravý bordel. Teraz sa pripravte. No ja som takýto, že čisté veci zvyknem mať uložené, v tom mám rád poriadok. Hej. Ale tak napríklad tu dole a nemal som židovičku na špinavé, som tu druhý týždeň, takže to tam vždycky len vždy. Borovička je kde? Ja borovičku A čo nepijam za piješ? prvé. Keď pijem, tak pijem slivovicu. Kde je, ukáž. Nemám teraz nič. Nie, vážne. Ani prázdnu? Tu mám zvyšok piva, čo mi už nechutilo včera večer. Najväčší poriadok mal Robo v minibare. Kde máš všetok obsah minibaru? Všetko som vyžral. Čo sa týka mobilu, toto som naozaj ešte nevidela. Haľo, kto je tam? Ale tu je tvoja favoritka. Aha. Dobre, pozeraj extra a budeš počuť, ako túto debatuješ so mnou. Alebo potom sú dobré správy takého typu, že si fakt Robo Mikla, ak hej, odpíš. Príjmem telefonáty, keď mám tam meno, že viem, kto mi volá. A nepríjmem tých 450-500. A pretože bol večer, Robo sa švihol do pyžamka. To mi maminka kúpila takéto perfektné vymakané pyžamko. Áno. Takéto saténové. Krízová situácia nastala v momente, keď sa vyzul. Smrdia mi nohy, nevadí? Cítime.
Vidíš? Toto je brutál. Vidí tu dobrýkrát nohy. Smrdia mi brutálne, lebo som celý deň v tomto obutý, vieš. To je moja kuchyňa, kde toto nemám rád, keď nemám umyté nohy, tak nerad chodím po tých obkladačkách, lebo sa to lepím tu, vieš. Dobre. Vládzeš ešte dýchať? Ja vládzem. A nič, pohodiš. Ja som už zvyknutý akože na tento smrad, lebo je to môj smrad. Ani neumieš? Umývam si, akože keď idem spať, ale ja pôjdem. Ale ja pôjdem ešte pôjdem, hádam aj do vane. Robovi sa ale ešte spať nechcelo a tak nám v putovaní po izbách robil spoločnosť. Ideme na bezdedu. To má líznutý, no. Dávam do pozornosti kozmickú rýchlosť, za akou začal Tomáš upratovať. A rovnako dávam do pozornosti tieto slúšivé papučky. Neklesnú. Si Áno. majú vonku. Dobre, pohodné. V skrini mal ale najväčší poriadok zo všetkých. Čo je toto? Kde mám bezdeda všetko? To je nie len bezdeda, ale aj bez vecí. Tomáš má poriadok aj v mobile, ale len preto, že na rozdiel od Roba si zo zúfalstva zmenil číslo. Nápor faniniek sa už nedal vydržať. 3 týždne mám novú kartu a darmo, že mi šípne také SMS-ky ani nič, tak som rád, že sú sa také kľudné. Svoje faninky Tomáš ale nezanedbáva a aj v našej prítomnosti si plnil svoju domácu úlohu, teda hromadnú autogramiádu. Mám takú faninku Zuzku Pračkovú, ktorej chcem poslať tento podpis. Zuzke venuje. Sú srdiečka. Tomáš na záver prebral funkciu Roba Miklu a spoločne so mnou zachňapal na dvere Mira Jaroša. Miro si ale hovel na izbe Katky Koščovej. Miro a Katka. Ježišmária. Počkaj, otvorila som si Milku. Otvoriť skrine, všetko. No poď. Ale ja s tým nebývam, nie. Počkaj, to je Mirová izba toto? Nie, to je moja Je to Katkina, ale počkaj, musíme stať SKD 1. Akože do skrine Milie, fakt nemusíte. Nemusíte, tu sú môžeme špinavé. Nie, musíme. Nemusíte. Napriek tomu, že to s neporiadkom v Katkinej izbe nebolo až také tragické, väčší poriadok mala v mobile. A to aj napriek tomu, že sa zverejneniu jeho obsahu vehementne bránila. Schránka pre tých správ, pozri sa. Áno. Gabo. Peter Lavkas. Gabo. No Gabo je kto? Praje. No, tak vidíš to. No. Ja som povedala meno. Miro začal pomaly tušiť, že to čaká aj jeho a zúfalo začal hľadať kľúče od izby. Mirko. On upratuje. Ešte som v rýchlosti aspoň veci do skrine uhádzal. Dobre, no No tak poďte ďalej, ja vás vítam. Aký je veľkorysý, teraz keď si upratal, vieš? Izba Jarošovcov. Treba povedať, že Miro je človek v celku poriadku milovný. Táto časť skrine vyzerá dobre. To je akože pohodička. A tuto, no... Vieš, neoplatí sa veľmi upratovať, keď my sme tu 4 dní v týždni vlastne iba, takže mám to taký neporiadok menší. Chodia mi SMS-ky od ľudí, ktorých ja vôbec nepoznám. Tu sa napríklad čau, Miro, držím palce v S, Slovensko Superstar, si najlepší, vždy ti posielam hlasy, viem, že to nebude asi možné, ale bol by som rád, keby si mi odpísal. Dúfam, že ťa neotravujem. Lukáš, čau. Nakoniec sme sa vybrali k Zdenke Prednej. Welcome. Zdenka je človek milý, trpezlivý, ale davová psychóza fanúšikov urobila svoje. No tak ale akože to nám nikto nemusel vrať, aby sme si vymenili čísla, keď hrozné, čo? Keď sa to už nedá niekedy vydržať. A teraz pozorne sledujte, kto sa večer zakrádal a v konečnom dôsledku aj zakradol na Zdenkinu izbu. No aha. Treba ale všetko uviesť na správnu mieru. Samo prišiel Zdenke len oznámiť, že partička sa zgrupuje na najväčšej izbe, teda u Katky Koščovej. Aj takto teda môže vyzerať večer pre jedného z nich vždy osudným piatkovým finále. Už o chvíľu uvidíte, ako sa dali finalisti nachytať na... Mal by vedieť povedať svoj názor.